stredu 13. januára privítali basketbalisti BC hostí zo svitu. Prehra v predošlom 25. kole v Bratislave ukončila víťazné ťaženie vicemajstra. Zápasom s Podtatrancami chceli domáci opäť naskočiť na víťaznú vlnu. Úvod zápasu však tomu nenasvedčoval. Až 3 minúty pred koncom prvej štvrtiny sa Prievidza otrhla od súpera a do druhej štvrtiny si vytvorila 6-bodový náskok. Aj v druhej štvrtine zvyšovali Prievidžania náskok v posledných minútach. Polčas vyhral BC o 13 bodov 44-31. Až tretia štvrtina uspokojila trénera a fanúšikov domáceho tímu. 30-14 bol výsledok tejto časti. O víťazovi zápasu bolo rozhodnuté. Posledných 10 minút sa len dohrávalo. Túto časť vyhrali obod hostia, ale na vysokom víťazstve BC Prievidza 88-60 to nič nezmenilo. V sobotu čakal basketbalistov BC súper v Nitre, kde papierové predpoklady jasne favorizovali hostí z Prievidze. Oslabení domáci boli ľahkým sústom pre BC, ktorý dominoval vo všetkých štvrtinách. Diváci v Nitre tak videli 205 bodov, jasne rozdelených v prospech hostí 72-133. Komárno vonku 20. januára a Košice doma 23. januára. To sú najbližší súperi BC Prievidza, momentálne lídra ligovej tabuľky.